Ahoj, vítame vás u nového videa. A toto video bude LPS na výmenu zácny. Tak môžeme ísť na to. Ako prvé začneme mačkami. Takže ako prvá mačička je táto. Toto je ďalšia mačička. Toto je tretia mačka. Toto je štvrtá mačka. Bola z takého denníku Peřováckého. Toto je piatá mačka. A teda zase od výroby také očko. No ale inak je v poriadku. Potom je tu táto mačička perská, je dosť vzácna. Ako ďalšia je Shorthair. Počkaj, nezaostruje. Počkaj. Dobre. Takto. Zaostrí. Dobre. Tak, dobre. Potom je tu ďalšia Shorthair. Ďalšia a posledná Shorthair je táto. Je to vzácna jako. Už sa môžeme vrhnúť na psov. Ako prvý LPS je tento. Pes. Doteraz sme ukazovali asi 10. Potom je tu tento husky. Takže ako tretí LPS je tento. Pes, nie. No, však pes. Ty si ani nevšimla, že zapadá kamera. Potom je tu tento chrt. A to také bodky. Bodky, to sú neviem bodky, to sú kvapky. Potom je tu Bernardín. Bernardín. Dobre, ideme ďalej. No, rýchlo. Bernardín. Potom je tu druhý Bernardín. Alebo čo to je? Potom je tu Basset. A teraz sa nezlaknite, prosím vás. Lebo to nám tak proste prišlo. No, od Ježiška nám to tak prišlo proste. Ja neviem, kto to bol. Áno, snažila som sa to akože dať preč, ale to mi nešlo s vodou. Áno. A asi to pôjde z odlakovača, ale my doma nemáme odlakovač, takže tak. Ale inak je... V poriadku. No, ako nový, len ako toto niekto posral. A už sa hráme na takých vzácnejších. Potom je to tento Bull Terrier. Prečo sa mi tak trasú ruky? Potom je tu tento Cocker. Ktorý dosť padá. Musíte si ho dať na bok, Áno, takto presne. aby proste nepadal, lebo on strašne padá. No, vidíte? A nejako si mu musíte tú hlavu nadstaviť, aby vám proste stál. Potom je tu ďalší Cocker, ktorý je meďunkový. To je čokoládka. Potom je tu Koalia. Potom je tu jazyčík, to ste ani nečakali, že? Ešte máme ďalších 2 jazyčíkov, takže to určite to pozeráte. A ešte bonus Dogla. Neprezrádzaj. Takže ako ďalší LPS je tento druhý jazvečík. A ešte vám chceme ukázať túto.
to dostrojím vieťa. Má trošku tuto modré, ale to ide s odlakovačom, si myslím. Len my ten, ako som už pomínala, nemáme odlakovač. Potom je tu ďalší jazyčík, tretí a posledný. Potom je to teda tá slávna doga, čo sme vás slúbili, čo táto túto prezradila. A tu majú sa. No. Lebo niektoré takéto dogy nemajú. A dogy iba za dogy. Posledný krát vám to hovorím, pokiaľ mi niekto napíše, že dogu za všeho, ja neodpisujem. Ja odpisujem iba dogu za dogu. Ako som už hovorila. Alebo tam dá takého naštvaného smejlka. Alebo unaveného, lebo už to skoro každý píše. Teraz ideme na takých, čo nemajú pár, ale vzácnych. Takže ako prvá je táto srnka. Iba za srnku asi. Neviem, napíšte mi. A je bez poškodenia. Ako môžete vidieť. Potom je tu lasica. Alebo čo to je? Fredka. Takže ako ďalší je tento lev. Potom je tu kravička. A kravičky bez kravičky. Potom je tu ďalšia. A kravy za kravy. Takže teraz vám ich ukážem všetkých. Toto sú psi. Mačky. Tí, čo nemajú pár. Takže to sú naše malé kravičky. Takže z tohto videa to bolo všetko. Ale ešte máme dve podmienky a veľmi zásadné. Prvá podmienka, dogy iba za dogy, ako som už spomínala. Vlastne máme ešte dve podmienky, takže 3 podmienky. Ako druhá podmienka je, neposielame prvý, takže nečakajte od nás balíček, keď vy ste ešte neposlali, takže tak. A ešte mi musíte natočiť video, že za čo by ste sa zamenili, keby ste si so mnou chceli poslať balíček. To bude balíček. No tak. Dobre, tak čau. Ahoj.